Pána chcem velebiť v každom čase, moje ústa budú ho vždy chváliť. V Pánovi sa bude chváliť moja duša, nechže to počujú pokorní a nech sa tešia. Skúste a presvedčte sa, aký dobrý je Pán. Hľadal som Pána a on ma vyslyšal a vytrhol ma zo všetkej hrôzy. Na neho hľadte a budete žiariť. Milý bratře Karle, od nynějška se budeš jmenovat Antonín. Milý bratře Christosi, od nynějška se budeš jmenovat Vilém Akvitánský a budeš slavit. Brat Leopold, dnes se budeš znávat láskám. Ty si lásky